Na skrytými videokamerami vnímali zhromaždenú masu veriaci. To sa dá usudzovať, že tvrdý zásah proti veriacim bol naprogramovaný. Na dažďu postrekovali čistiace vozidlá ulice v úsilí znemožniť veriacim a zvedavcom. 25. marca 1988 som sa predierala s mojimi dvojičkami v kočiku, tehotná, od mostu SMP na Hviezdoslavovo námestie. Hviezdoslavovo námestie bolo obklúčené kordonom vojakov s plexisklami a so psami. A jeden z nich mi povedal, pani, tam nechodce, tam budú byť ľudí. Fórum kresťanských inštitúcií spolu s partnermi pozýva na spomienku na sviečkovú manifestáciu aj tento rok. V piatok 24. marca v kostole u Františkanov o 19.30 budeme sláviť spolu s otcom arcibiskupom Zvolenským svätú omšu a následne prejdeme k pamätníku sviečkovej manifestácie.